Vítam vás pri druhom dieli série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Nahrávanie tohto dielu mi trvalo neuveriteľne dlho, pretože pri experimentoch z OBS, čo je nahrávacie štúdio, ktoré používam, som použil klávesovú skratku pre ukončenie nahrávania okruhu zatvorku. No a vždy, keď som sa dostal vo videu k tomu, že som náhodou tú zatvorku použil pri písaní programu, tak sa mi nahrávanie zastavilo. No a trvalo mi to hodiny, pokiaľ som prišiel na to, čo sa deje. Takže už nemám energiu, aby som prešiel všetko, čo som mám naplánované z programovacích jazykoch a editorov. Prejdem iba prvé 4 body. Začnem teda editorom VS Code. Je to geniálny produkt od Microsoftu, využívajúci technológie ako sú JavaScript, HTML a CSS. Tieto technológie spájajú tento kód, tento editor, s terminálom Hyper. Hyper aj VS Code boli vytvorené vo frameworku Electron. Týmto frameworkom sa nebudeme zaoberať v tomto našom kurzu, ale ukážeme si ho, pretože v tomto frameworku bol napríklad vytvorený aj Skype, okrem už spomenutého Hyperu a VS Code. Tým sa dostávame procesingu, čo je jazyk pre umelcov, skica pre umelcov. Existujú rôzne verzie procesingu. Teraz si ukážeme Javovú verziu. Existuje verzia aj pre JavaScript, to je P5.js, pre Python, pre Android. Tu si môžeme ten procesing stiahnuť. My si ukážeme online verziu cez tutoriály. Ahoj procesing. Tu vidíme video od Daniela Schiffmana, ktorý má na YouTube kanál Coding Trend. Môj obľúbený. Remember all those cool exciting projects we saw earlier in the first video? They were all animated and exploding and colors changing and moving, all sorts of stuff happening. Everything that we've done in this set of tutorials up until now, static drawings that don't move, that don't change. But what we're going to do now is look at how we can animate things. How can we make things change? Go forth, make your program animate, make things move, make things change color if you can. And ukážeme si, čo to robí. Máme vlastne jednoduchý kresliací program. Skúsime presunúť funkciu background, ktorá nastavuje farbu pozadia, z funkcie setup, ktorú processing automaticky volá jedenkrát pri štarte programu, do funkcie draw, ktorá sa volá opakovane každú snímku. A spustíme náš kód. Tým sme zmenili správanie programu, pretože teraz sa tá čierna farba vylieva na plátno každú snímku. Samozrejme môžeme zmeniť farbu pozadia. Skúsime nejakú žltú. Vyberieme tú farbu. Ešte raz. Vyberieme nejakú žltú a zbehneme kód. Strok nám nastavuje farbu ťahu. Môžeme ten ťah úplne zrušiť pomocou funkcie žiadny ťah. Spustíme kód a teraz ten biely pásik okolo kruhu nevidíme. Táto funkcia mení farbu výplne, môžeme ju nastaviť na červenú. Spustíme kód, máme červený kruh, tu vykresujeme elipsu. Toto sú premenné, preddefinované premenné, do ktorých sa ukladá pozícia myši x-ová a y-ová. To by stačilo. Ako som povedal, nemám energiu po tej neveriteľnej chybe pokračovať ďalej. Aspoň si označíme v Markdowne, čo sme urobili. Urobili sme VS Code, Hyper, Electron a Processing.